Je štvrtok 16. júna, začínajú krátke správy. Dnes mal prezident Aleksandar Vučić zasadnutie s ministrom zahraničia Turecka Mevlutom Čavušoglom. Srbský prezident vyhlásil, že naša krajina považuje Turecko za stabilného partnera a štát sa maximálne venuje rozvíjaniu všeobecných vzťahov medzi dvoma krajinami, ktoré majú spoločné najmä hospodárske záujmy a spoluprácu v rámci projektu výstavby a ťaženia tzv. Tureckého toku. Hovorili aj o možnosti podpísania zmluvy, ktorá by občanom Srbska a Turecka umožnila cestovať bez pasov len s občianskymi preukazmi. S ministrom zahraničia Turecka Mevlutom Čavušoglom hovorila dnes aj predsednička vlády Anna Brnabičová, ktorá okrem iného povedala, že bilaterálne vzťahy sú charakterizované intenzívnym politickým dialogom a silnou ekonomickou spoluprácou, najmä prostredníctvom investícií tureckých spoločností a účasti na rôznych infraštruktúrnych projektoch v Srbsku. Poďakovala sa tureckej strane za veľkú podporu, ktorú turecká vláda preukazuje investorom, ktorí chcú podnikať v Srbsku, najmä ak ide o spoločnosti, ktoré investujú do menej rozvitých oblastí v našej krajine. Turecké spoločnosti momentálne zamestnávajú okolo 10 000 Srbov. Turecký minister ohlásil, že turecký prezident Recep Tayyip Erdogan plánuje čoskoro navštíviť našu krajinu a balkánsky región. Pokrajinský tajomník pre poľnohospodárstvo, vodohospodárstvo a lesníctvo Čedomír Božič dnes odovzdal zmluvy včelárom, ktorí si uplatnili nárok na získanie nenávratných finančných prostriedkov na spolufinancovanie investícií v oblasti včelárstva, ktorých celková hodnota je 30 miliónov dinárov, čo je o 5 miliónov dinárov viac než v lani. Zvyšuje sa aj počet žiadateľov, čo je pozitívna správa. Božič dnes udelil 126 zmluv a prisľúbil, že do budúcna zabezpečia ešte vyšší finančný balíček. Na mailové adresy mnohých základných škôl v Srbsku, rovnako aj v Staropazovskej obci, dnes ráno pred 8 hodinou prišli nové upozornenia, že je v objektoch umiestnená bomba. Školy, na ktorých sa už konalo vyučovanie, museli hodiny ukončiť a žiaci opustili priestory školy, aby polícia urobila všetky potrebné bezpečnostné opatrenia. Našťastie výhražné maily neboli pravdivé a vyučovanie mohlo pokračovať. Rovnaké maily dnes dostalo aj Ministerstvo financií a Ministerstvo zahraničia. Budovy museli byť na určitú dobu evakuované, kým sa urobila prehliadka vnútorných priestorov. Včera večer sa Vojkou niesla radosť a vzrušenie, a to konkrétne pred základnou školou Milan Hadžič, kde sa zoskupili malí maturanti, teda úosmaci, kvôli záverečnému večierku. Tohto školského roku ukončilo 8. ročník 46 žiakov, ktorí boli podelení do dvoch tried. Ako povedali pre RTV Stará Pazova, 8 rokov prešlo rýchlo, ani si neuvedomujú, čo všetko ich teraz čaká, ale vedia, že jedna dôležitá etapa života končí. Žiakov sprevádzali aj rodičia a kamaráti, ktorí sa spolu na pamiatku fotili a zaželali im veľa zábavy na večierku, ktorý ich čakal v reštaurácii. Po oslave čakajú malých maturantov ešte učebnice, záverečné skúšky a výber strednej školy. Včera v Novom Sade v priestoroch Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov bola otvorená výstava obrazov Korene 8, pretože ide o 8. ročník a ide o výstavu prác malého formátu umelcov Slovákov v Srbsku. Iniciátorom tohto podujatia je staropazovský akademický maliar Ján Agarský, ktorý výstavu aj otvoril. Na týchto výstavách sa každoročne zúčastňujú početní umelci všetkých generácií so svojimi novými prácami a tak publikum sa môže kochať pohľadom na kus umenia, ktorému sa umelci venujú vo svojich ateliéroch. Na výstave Korene 8 vystavujú aj staropazovčania Ján Agarský, Alena Klátiková, Ján Klátik, Dragana Olujičová a Marián Karavla. Športovci z karate klubu Mladosť z Novej Pazovy Marko Gnidič a Đorđe Grubič odcestovali ako členovia reprezentácie Karate Federácie Srbska na majstrovstvá Európy, ktoré sa budú konať od 17. do 19. júna v hlavnom meste Česka v Prahe. Marko bude súťažiť v piatok, teda zajtra, a Đorđe v sobotu. Ich konkurenciou budú súťažiaci z 28 krajín Európy.
Volejbalistky gymnázia Branko Radičević zo Starej Pazovy v marci tohto roku získali titul najlepších hráčok v Srbsku na školských majstrovstvách republiky a tým si vybojovali účasť na svetovom šampionáte, ktorý sa bude konať 19. júna v Brazílii. 9 volejbalistiek, profesorka telesnej výchovy Ivana Markovičová a tréner a riaditeľ gymnázia Miroslav Markovič ako šéf delegácie zo Srbska tvoria vybraný tým, ktorý je pripravený odísť na ďalekú cestu, odkiaľ si dúfajme prinesú novú medailu. Po dvojdennom lete našu výpravu čaká žrebovanie a vyskladanie harmonogramu zápasov, v ktorých bude účinkovať 19 reprezentácií. Naše volejbalistky majú veľkú podporu zo strany Zväzu pre školský šport, zo strany obce Stará Pazova, turistickej organizácie obce Stará Pazova a podporu klubov, v ktorých trénujú. Súťaže budú trvať do 27. júna. Titul najlepších volejbalistiek získali staropazovčanky aj v roku 2018, kedy si z Čiech doniesli zlato. V piatok bude polooblačno, do obeda viac oblakov, po obede viac slnka. Teploty príjemné od 20 do 29 stupňov a mierny vietor zafúka zo severozápadu. Ešte nahliadneme do vojvodinského kalendára a dnes má meniny Božetech, zajtra Vladivoj. Takže páni s týmito menami majú dôvod na meninovú oslavu. Štvrtkové správy končia, príjemný zvyšok dňa.